Boli sme s manželom doma. Celý čas. Prečo si staršia žena zoberie o 11 rokov mladšieho muža? Z lásky. Obeť má na tele 4 hlboké sečné rany. Zomrela vo dôsledku vykrvácania z tepní. Okrem toho sú tu viaceré podriatiny a odierky. Takže mohlo dôjsť k zápasu. Čo vraža nás brez? V obidvoch prípadoch to bola technika. Muž zomrel okamžite. Rana zasadená na zákrku je veľmi hlboká. Na hlave má stopy po úderoch, ktoré spôsobili viaceré vnútroľvečné zranenia. A čas smrti? Včera medzi 8 až 9 večer. Zavolajte, keď chytíte rana. Nikdy si to nechcela vedieť. Tak teraz to chcem. Tento chlapík má zatiaľ ako jediný motiv. Nemohli sme tam ráno rozhovať právneho. Čo stopy z miesta čina? Z trasologicky vieme identifikovať len túto. Našla sa pri Bundajevom tele a patrí Julii Bundajovej. Že by prišla na miesto činu po vražde svojho muža? A zabili ju ako nechceného svedka. Stopy v záhrade sa zhodujú s tými na mieste činu.